toto si prídu v zime znova kopať. A hlavne keď to zamrzne v tých 9 cm. A toto je nemrznúca hĺbka podľa majstra z vodárni. Zdokumentované na zimu, že v akej hĺbke to majú. 10 cm pod tečúcou vodou. A podľa majstra je to dobré. A nič sa na tom prerábať nebude.